na ceste z Amánu do Petry. Cesta autom nám trvá približne 3 hodiny na našich zájazdoch. Nechodíte priamo z Amánu do Petry, trasa je trochu iná, takže my ideme priamo a trvá nám to asi 3 hodinky. Cesta je približne takáto, ako vidíte, väčšinu času. Prešli sme už v podstate do púštnych oblastí, pretože od Amánu smerom na juh už nám začínajú púšte, až končíme púšťou Vadiru, kde už je úplne piesková. Tá štruktúra tej púšte ešte trošku taká iná, sem tam vidíte aj nejakú zeleň, nejaké trávy. Hore na sever od Amánu je zase krajina veľmi zelená, tam je zelene oveľa viac. A už ideme do tých suchších oblastí, ale paradoxne práve s Vadirom sa čerpá pitná voda do celého Jordánska. Väčšina pitnej vody pochádza práve z púšte Vadiram, napriek tomu, že sú to najsuchšie oblasti. Sem tam nejaké beduínske dediny, beduínske osady. Väčšina obyvateľstva Jordánska žije v Amáne a ďalších dvoch veľkých mestách a zvyšok je roztrúsený po celej krajine. Dedina v týchto púštnych oblastiach väčšinou v beduínskych dedinách. Že tuto po pravej strane je ubytovanie pre ľudí, ktorí pracujú v tých fabrikách na výrobu spracovania fosfátu, pretože toto je oblasť, ktorá sa teda venuje tejto činnosti. A majú tu aj svoje ubytovanie, teda ľudia, ktorí sem chodia pracovať. Po ľavej strane vidíme ďalšiu z beduínskych dedín. Volá sa konkrétne táto Al-Hassa, takže aj toto je beduínska dedina, čiže nie len tí beduíni, ktorých vidíme v púšti vo Vadiram, ale väčšina z nich žije takýmto klasickým spôsobom života v typických jordánskych domoch. Takže beduínska dedina Al-Hassa. Práve ňou prechádzame. A tuto vidíme viacej tých beduínskych domčekov, okrem teda obchodov. A väčšinou v jednej beduínskej dedine žije jedna rodina, konkrétne rodina táto, ktorá tu žije, sa volá Al-Hassaja. To už sme si hovorili, že v tých beduínskych dedinách môže žiť aj niekoľko tisíc členov, to je celý klan rodinný. Takže aj táto beduínska dedina väčšinou je tvorená členmi jednej rodiny. Nedaleko tejto dediny je aj veľmi pekný kaňon, volá sa Al-Hassa kaňon, pretože vlastne vstup do neho začína blízko tejto dediny rodiny, takže aj pomenovanie dostal podľa tejto rodiny. Veľmi pekný kaňon, ktorý ďalej pokračuje druhým kaňonom až k Mŕtvemu moru. Aj toto všetko sú kamióny, ktoré čakajú na nakladanie fosfátu. Prešli sme asi 2 hodiny cesty od Amánu a už sa nám krajina pomaly mení. Už je opäť trochu zelenšia a hornatejšia a prišli sme do regiónu alebo oblasti, ktorý sa volá Šoubak. A tento Šoubak spada približne 18 beduínskych dedín. Je napríklad jedna z nich veľmi pekná.
ďalšia škola. Po pravej strane vidíme najstarší hrad v Jordánsku, ešte starší o niečo ako Karak. Obyčajne na zájazdoch ho nevidíme, je mimo našej trasy, ale my sa tu teraz zastavíme. Tu máme hrad Šalbak. Jeho starší názov je Montreal. A je ešte starší ako Karak. Postavený v roku 1116. A v tejto oblasti v Šalbaku môže aj nasnežiť. 3 týždne dozadu tu snežilo, bolo trochu snehu, neudrží sa to, ale v zime môže byť táto oblasť pokrytá aj snehom, vraj tak 2-3 krát. Za zimu tu aj nasneží. Is in Šalbak 16, like 16 to 18. Že momentálne nejakých 18 stupňov vonku a 16 až 18 stupňov, ale keď klesne teplota, tak môže nasnežiť. Šalbaku domácimi uličkami. Krásny výhľad na dediny. Because of the Musa Spring, we will stop in the. I show you. This is Musa Spring. This is why it get this name Wadi Musa. Takže Wadi Musa. It's mean Vchádzame do Wadi Musa. Ako sa volá tá obec, vedľa ktorej sa nachádza Petra, je pomenovaná podľa spring prameňa Musa. Takže prišli sme sa na ňu pozrieť. Zastavili sme sa, tu je ten prameň, ktorý sa volá Musa. Podľa neho je nazvaná táto obec Wadi Musa, vedľa nej Petra, to je prameň. Prameň, ktorý vychádza z hôr, toto je originálny kameň z týchto
dvor, kde pramení tento pramienok. A my sa už nachádzame v Wadi Musa a o 2-3 kilometre budeme môcť vidieť Petru.